Ako rozmýšľa umelá inteligencia? Toto video ti prináša. Tomu zase nebudem rozumieť. Na tom, či sa zaujímaš o umelú inteligenciu, alebo len nerad píšeš eseje, pravdepodobne si už počul o ChatGPT. Ak náhodou nie, tak je to chatbot, čiže aplikácia, ktorá mimikuje ľudskú konverzáciu, no a mimikuje ju naozaj veľmi dobre. ChatGPT má odpoveď na takmer každú možnú otázku z každej možnej disciplíny, ktorá ti napadne. Okrem toho, že ti napíše referát, dokáže napríklad generovať nápady, vytvárať personalizované odporúčania, sumarizovať dokumenty a vie riešiť všetky možné úlohy z programovania, matematiky, práva, medicíny, psychológie a tak ďalej. ChatGPT malo iba po 2 mesiacoch od jeho spustenia 100 miliónov aktívnych používateľov, čím sa s prehľadom stalo najrýchlejšie rastúcou aplikáciou v histórii. No a keďže ChatGPT funguje prostredníctvom umelej inteligencie, tak sa z nej poslednú dobu stala veľmi horúca téma. No a preto sa v tomto videu pozrieme na to, čo to vlastne je umelá inteligencia, ako funguje a aká môže byť jej budúcnosť. Umelá inteligencia alebo skrátene AI znamená schopnosť strojov vykonávať činnosti, ktoré by typicky vyžadovali ľudskú inteligenciu. Inteligencia je široký pojem, ktorý má hromadu aspektov, ale všeobecne môžeme povedať, že je to schopnosť vnímať, chápať a spracovávať informácie, učiť sa, odôvodňovať, plánovať, riešiť komplexné problémy a rozhodovať. Myšlienka toho, že by stroje mohli rozmýšľať. Spravili ste niekedy túto kocku? Ja nikdy. Veľakrát som to skúšal, nikdy v živote sa mi to nepodarilo urobiť. Nikdy. Nikdy, ani ja, nikdy. Miliónkrát som to skúšal a nikdy. Asi som ho doma nemal, lebo by som ho rozjebal, ale keď som bol kadetade u kamošov a tak oni to tam mali, ja som to vždy skúšal a ani piču. Tiež nikdy. Rekord mám 1.65, to fakt, Samix, ja nikdy som to nezvládol. Komplexné problémy a rozhodovať. Myšlienka toho, že by stroje mohli rozmýšľať, siaha až do staroveku, ale reálne sa táto veda naštartovala v polovici minulého storočia. Experimentovalo sa s veľa rôznymi prístupmi, ako dosiahnuť niečo, čo by sme mohli nazvať umelou inteligenciou, avšak dlho sa toto odvetvie nikam nehýbalo. To sa začalo meniť približne na prelome tisícročí, kedy dostupnosť výkonnejších počítačov, lepších algoritmov a prístup ku veľkému množstvu dát umožnili vzostup techniky, ktorá sa volá strojové učenie. Strojové učenie je dnes najdominantnejšou metódou na budovanie AI systémov a používa sa všade. Pri odporúčacích algoritmoch, vďaka ktorým ti vyskakujú videá na YouTube alebo na TikToku, v bankách alebo iných inštitúciách pri odhaľovaní podvodov, pri nastavovaní optimálnych cien, na rozpoznávanie reči, čiže napríklad Siri alebo aj v automatizovaných call centrách, na rozpoznávanie obrazu pri autonómnych vozidlách alebo pri Číňanoch, ktorých špehuje vláda, no a na strojovom učení funguje aj ChatGPT a mnoho ďalších programov. No a ako teda to strojové učenie funguje? Strojové učenie je inšpirované tým, ako funguje náš mozog. Teda nie, že by sme vedeli, ako funguje, ale niečo vieme. Náš mozog je tvorený neurónmi, konkrétne asi 100 miliardami neurónov. Tieto neuróny, alebo inak mozgové bunky, sú poprepájané tzv. Synapsami. Každý neurón vie prijať a odoslať signál. Keď neurón príjme určité množstvo signálu, vyšle svoj vlastný signál. Jeden neurón môže byť prepojený s tisíckami iných neurónov, čím vzniká veľmi komplexná sieť. Sila jednotlivých prepojení sa časom mení a čím silnejšie prepojenie je, tým ľahšie ním signál prejde. To je dôvod, prečo čím viac sa niečo učíš alebo trénuješ, tým ľahšie a viac automaticky to robíš. Keď sa niečo učíš, v mozgu sa deje, že sa vytvárajú nové prepojenia. Ja to mám inak, ja čím dlhšie to robím a venujem sa tomu, tak tým som v tom horší. Ja som úplne niečo iné. Nápodobne. Ja tak mám. Tvoj mozog, ktorý má Matej, ja to mám úplne inak, ja ti hovorím. Ja to mám tak, že čím dlhšie niečo robím, tak tým som v tom horší. Nevidíš CS-ko alebo tak? Veď to je piči. Tak isto, no. Delena, som rád, že nie som jediný. To je vekom? No koko, to není vekom, to je tak. Ja som to mal tak aj keď som mal 20. Nie len 30, ja to mám proste tak. Ja čím dlhšie niečo robím, tak tým som v tom slabší a slabší. Nie som jediný, omg. Andrej, a ty si tak? No, a ja to tak mám. Kamarátka, nie je to vekom, lebo aj 20 som to zažíval, aj 25, aj v 18, no. A posilujú sa existujúce. Zoberme si pre príklad z tohto psíka. Keď si uvidel fotku ten je po piči tohto psíka, svetlo z obrazovky vošlo do tvojho oka a na sietnici aktivovalo určité neuróny, ktoré zodpovedajú fyzikálnym vlastnostiam prijatého svetla. Signál z oka cestoval do časti mozgu zodpovednej za spracovávanie vizuálnych vnemov, kde viacero skupín neurónov analyzovalo rozličné aspekty psa, ako je jeho farba, tvar, počet končatín, ňufáčik a tak ďalej. Mozog potom skombinoval všetky tieto informácie a vyhodnotil, že to, čo vidíš, je v skutočnosti psík. Zároveň sa posilnili spojenia medzi neurónmi, ktoré sa do tohto procesu zapojili. Pointa je taká, že mozog sa učí zo skúsenosti a je veľmi dobrý v rozpoznávaní vzorov. A to je presne ten koncept, na ktorom stojí aj umelá inteligencia, respektíve strojové učenie.
Na to, aby sme stroj niečo naučili, prišli vedci s myšlienkou replikovať to, ako funguje mozog a vytvoriť sieť akýchsi umelých neurónov. Táto neurónová sieť je omnoho jednoduchšia ako tá v mozgu, ale základný princíp je rovnaký. Umelé neuróny vedia prijímať a odosielať signály. Pre pochopenie si dajme príklad. Povedzme, že chceme vytvoriť program založený na umelej inteligencii, ktorého úlohou bude rozpoznať, či je na obrázku mačka. Pre nás je to jednoduchá úloha, ale pre počítač je obrázok len hromada pixelov. Takže ako to docielime? Na začiatok budeme potrebovať veľa obrázkov, s tým, že na niektorých mačka je a na niektorých nie. Náš program sa zo začiatku nemá o čo oprieť a háda úplne náhodne. Keď uhádne správne, tak ho pochválime a keď neuhádne, mu povieme, nech skúsi znovu. Vždy keď program uhádne alebo neuhádne, sa upraví sila prepojení v jeho neurónovej sieti a postupom času program pomaly začne spoznávať vzory ako špicaté uši alebo fúziky. Poďme na to ešte raz od začiatku a pozrime sa, ako by mohla vyzerať neurónová sieť na rozpoznávanie mačičiek. Neurónovú sieť si predstav ako viacero vrstiev neurónov. Prvá je vstupná vrstva. Zatiaľ mu nerozumiem a nič. Do ktorej sa nahadzujú vstupné dáta. V našom prípade by sme tam dali číselnú hodnotu každého pixela nášho obrázku, ktorá reprezentuje jeho farbu na obrazovke. Čiže ak by mali obrázky rozlíšenie treba 100x100 pixelov, potrebovali by sme 10 000 vstupných neurónov. Za vstupnou vrstvou nasleduje viacero stredných vrstiev, v ktorých sa vlastne deje všetká mágia, a na konci je výstupná vrstva, ktorú by v našom prípade tvorili dva neuróny. Je to mačka a nie je to mačka. No a ako sa takáto sieť dokáže učiť? Poďme na to krok po kroku. Máme obrázok, nahráme ho do nášho programu a čísla z pixelov sa pixel po pixeli nahrajú do vstupnej vrstvy. Odtiaľ postupujú do stredných vrstiev. Keď čísla prechádzajú strednými vrstvami, neuróny sa snažia rozpoznávať vzory. Sieť zatiaľ netuší, čo je to mačka, len sa snaží rozpoznať opakujúce sa vzory v tom, čo ňou prechádza. Niektoré neuróny sa môžu napríklad naučiť rozpoznávať hrany, niektoré srsť, niektoré uši a tak ďalej. Keď čísla prejdú sieťou až do výstupnej vrstvy, tak máme výsledok. Ako som spomenul, na začiatku je tento výsledok úplne náhodný, ako keď píšeš test, netušíš, o čo ide a proste len zakrúžkuješ nejakú odpoveď. Každopádne tu prichádza tá kľúčová časť a to je kontrola odpovede. Ak na obrázku bola mačka a program vyhodnotí, že tam bola, povieš mu, že odpovedal správne. Ak odpovieš, že tam nebola, povieš mu, že odpovedal nesprávne. Keď sa toto stane, tak prichádza na rad hviezda večera, ktorá má názov algoritmus spätného šírenia chyby. Predstav si neurónovú sieť ako futbalový tím. Ak tím dostane gól, nepozeráš sa len na brankára, ktorý ho nezastavil, ale hodnotíš celý tím, aby si zistil, kde nastala chyba a čo sa dá zlepšiť. V kontexte neurónových sietí sa tento algoritmus vie spätne pozrieť na to, ako sieť prišla na svoj záver a vidí, ako sa na tom jednotlivé neuróny podielali. V neurónovej sieti má každé spojenie určitú váhu, rovnako ako spojenia neurónov v mozgu majú silu. Váha spojenia zjednodušene povedané určuje, ako moc daný neurón ovplyvní neuróny, ktoré sú na ňo napojené. Čo tento algoritmus robí je to, že spätne prechádza cez všetky vrstvy a mení váhu spojení medzi neurónmi tak, aby sa program dostal ku správnemu výsledku. Prepojenia medzi neurónmi, ktoré prispeli ku správnej odpovedi, sa posilnia a tie, ktoré prispeli k nesprávnej odpovedi, sa oslabia. No a potom sa to celé zopakuje. Vložíš do programu nový obrázok, program vyhodnotí svoj výsledok, povieš mu, či bol správny alebo nesprávny, program sa spätne pozrie na to, ako výsledok vyhodnotil a zlepší sa. No a keď sa toto celé zopakuje s tisíckami alebo kľudne aj miliónmi obrázkov, budeme mať program s veľmi vysokou mierou úspešnosti. A tak sa umelá inteligencia učí. Príklad, ktorý som použil, spadá pod odvetvie umelej inteligencie, ktoré sa volá počítačové videnie. Aj keď takýto program by ešte tak pred 20 rokmi bol úplne prelomový, dnes už je počítačové videnie na úplne inom leveli a fungujú vďaka nemu trebárs autá, ktoré sa samé šoférujú. Možno si spomínaš na moje video Si robot, kde som hovoril o tom, ako vyklikávanie kapča v pozadí trénuje umelú inteligenciu. Toto je zatiaľ prvá vec, ktorú rozumiem, lebo toto som už robil veľakrát. Či už keď do banky alebo nejaká pičovina, vieš. Toto je zatiaľ prvá vec za 7 minút a 10 sekúnd, ktorú rozumiem a ktorej rozumiem. A ja? To je super. Sme na tom fajn. Klik. Riadiace autá. Okrem toho existuje hromada iných uplatnení umelej inteligencie, ako som už na začiatku videa spomínal, a od toho sa odvíja aj konkrétny typ neurónovej siete, ktorý sa na dané uplatnenie použije, no princíp je pri všetkých rovnaký. Veľa trénovacích dát a pokus omyl. Okrem toho majú všetky tieto uplatnenia spoločnú ešte jednu vec. Sú špecializované. Každý AI systém je navrhnutý tak, aby robil jednu špecifickú úlohu veľmi dobre. A tým sa dostávame k tomu, čo sa bude s umelou inteligenciou diať v budúcnosti. Samozrejme je ťažké predpovedať, ako presne a ako rýchlo sa toto odvetvie bude ďalej vyvíjať, no cieľová destinácia je jasná a volá sa všeobecná umelá inteligencia. Na rozdiel od dnešných AI systémov, tento koncept predstavuje umelú inteligenciu, ktorá má schopnosť chápať, učiť sa, adaptovať sa a implementovať jej vedomosti naprieč veľmi širokým spektrom úloh, tak ako človek, ibaže s tým rozdielom, že by vlastne bola tak miliónkrát inteligentnejšia a schopnejšia. Všeobecná umelá inteligencia by bol systém schopný prekonať ľudí v každom
každej úlohe. Nebol by to systém, ktorý by len replikoval ľudské zmýšľanie, ale mohol by inovovať a riešiť problémy spôsobmi, ktoré si ani nevieme predstaviť. Môže sa to javiť ako úplné sci-fi, ale tak sa pred 10 rokmi javili aj samoriadiace autá. Takáto umelá inteligencia má enormný potenciál. Mohla by nám dať odpovede na všetky vedecké otázky, poskytnúť riešenie na tie najzložitejšie choroby alebo svetové problémy a taktiež by nás mohla všetkých zabiť. Ak by sa nástroj s takouto obrovskou silou dostal do nesprávnych rúk, alebo ak by sa jednoducho sám vymkol spod kontroly, bola by to katastrofa. Ale toto celé je téma na ďalšie video. Každopádne, kým naša planéta nevybuchla a nie sme pod nadvládou robotov, nikdy nie je na škodu chrániť sa na internete a od toho je tu Nordwest. Ty kokot, ja som pekne v piči, cítim sa jak normálne na elektrike, keď sme mali učiteľa, čo prišiel, dal si dole hodinky a normálne vyťahol takúto a ten had normálne z toho koša prišiel a uspávaš hadov, ty kokot. Môj učiteľ elektriky skoro ma jeblo. Presne. Nehovor, hej, to je presne on. Ty kokot. No, umelá inteligencia. Môže byť. Obudí, obudita, manalenge muktepia, sladnaj ragdatalna, whisky, cola i tequila, labnaj ragdatalna, lasciami si cante amare, hajde digitale na, a me son tajle barvare, hajde digitale na, mandamenge muktepia, sladnaj ragdatalna.